DJ Zmrďo. DJ Zmrďo sa konečne stáva slávnym, a to iba vďaka vám, poslucháčom Fanrádia. Dokonca bol pozvaný na rozhovor do živého vysielania iného rádia, do zaista lepšieho, minimálne tým, že sa tam nemusí chodiť fajčiť do fujavice. Práve toto interview by mohlo byť tou pravou štartovacou rampou pre nevídanú kariéru DJ-a Zmrďa, ktorú mu už vopred môžu závidieť aj americké hviezdy ako Jennifer Lopez či Paľo Habera. DJ Zmrďo, žralok medzi DJmi. Tak už tam budem? Len rýchlo, aby ma nedobehol môj manažer Ferry, lebo ten... Počkaj ma, ty lebo ťa zabijem. Rýchlo! Tu sa schovám, do podchodu. Ahoj fešák, nie je ti zima? Jej, dobrý deň. Prečo? Za 500 by sa to dalo spraviť, alebo len pre teba aj za 300. Postínutým dávam zľavu. Ja nemám čas, viete, idem hentam na rozhovor do rádia. Budú so mnou robiť. No, to isté. A o čom to bude? O pomocných školách, či čo? Rýchlo preč. Ozaj by som sa mal pripraviť. Na čo sa ma tak môžu pýtať? Aký hudobný štýl preferujem? Kedy mi vyjde CDčko? Či budem účinkovať na miskách? Tu je ďalší. Nemáš chuť, Macko? No, čo by nie? Dáme však nehorí. Výborne. Ferry si ešte pofajčí. Zatiaľ bude aj po rozhovore. Už som tu. Počúvate Rádio Fajn a dnešným hosťom vo vysielaní je víťaz súťaže Hľadáme mladé talenty, DJ Zmrďo. Aha, no. Čo sa ma tak asi opýta? Či už mám fanklub? Aké je vaše najobľúbenejšie jedlo? Prosím? No, skúšam to na začiatok s nejakými jednoduchšími otázkami, viete, pre istotu. No viete, v našich kruhoch ja mám rád tie kravaty. Kravaty? Hádam krevety. Jo, aj tie. Ale chcel by som na začiatok povedať niečo o svojich plánoch. Povedzte nám nejakú vtipnú príhodu z konkurzu. Z konkurzu? Ja by som chcel... Budem sa venovať rozmanitým štýlom. Napríklad Eminem. Mama! Fuck! Mama! Fuck! It's cleaning up my closet! No, teraz si zahráme nejakú pesničku. Tak ako? Dobrý som bol? Prosím vás, snažte sa rozprávať čo najmenej. Ja to už nejako... DJ Zmrďo obľubuje krevety a všetci sme zvedaví na jeho ďalšiu kariéru. Ďakujeme za rozhovor a dovidenia. Chcete ešte niečo odkázať našim poslucháčom? Áno. Ja by som... Ďakujem za rozhovor a dovidenia. Zmrďo, I love you. Prvé mediálne vystúpenie DJ-a Zmrďa sa vydarilo. Na rade je stretnutie s producentom a hľadanie vhodného štýlu. Čo to bude? Rap v štýle Eminema? Hlasujte na 0904 14 14 12, pošlite SMS-ku DJ Medzera 1 alebo kantilénový prejav v štýle Enrika Iglesiasa. Pošlite opäť SMS-ku, dajte tam ale DJ Medzera 2. Toto je vážna chvíľa, tak rozhodnite zodpovedne. DJ Zmrďo.